Spojená škola na ulici Letnej ponúka svojim študentom zaujímavé mimoškolské aktivity. Jednou z nich je krúžok filmovej tvorby. Na tomto krúžku sa žiaci nenaučia len pracovať s kamerou. Získajú tiež základné zručnosti pre strih videozáznamu, sú pripravovaní na možnú kariéru televíznej hviezdy, či už v úlohe moderátorov, redaktorov, kameramanov alebo osvetľovačov. Niektorí z nich sa chystajú robiť rosničky, žabiakov, prípadne slávnych televíznych komikov. Ako by to malo vyzerať v praxi, nám pred kamerou predviedli samotní učitelia. Dobrý deň, začínajú sa prvé školské televízne noviny. Sprevádzať vás s nimi budú Damian Hutník a Robert Novotný. Televízne noviny vznikajú na krúžku filmovej tvorby pod pedagogickým vedením Michala Božíka. Naša prvá reportáž z diskusie s novinárom a spisovateľom Pavlom Sibilom. Pavel Sibila nám prišiel prerozprávať o overovaní informácií. Filmový krúžok Spojenej školy Letnej uvádza prvé školské televízne noviny. Sprevádzať vás s nimi budú Richard Garčar a Matej Benčič. Naša prvá reportáž je z diskusie s novinárom a spisovateľom Pavlom Sibilom. Pavel Sibila nám prišiel prerozprávať o overovaní informácií. Dobrý deň. Začínajú sa prvé školské televízne noviny. Sprevádzať vás s nimi budú Michal Božík. Dnes je 5. decembra a prišiel nás do školy navštíviť Mikuláš. Spolu s ním prišiel aj Čert a Aniel. Potom bude program nasledovať Mikulášskou diskotékou a rozdávaním mikulášskych balíčkov. Prajem vám príjemné sledovanie našej televízie. Dokumentovala. Lečos. Lečos. A bačos televízia lovu.